Dobrý deň, milí čitatelia, vítajte opäť v našej knižničnej regionálnej obývačke. Tento raz pri prezentácii knihy o Elene Lackovej, ktorej autorom je pán Alexander Mušinka a ten je našim dnešným hostom a ho veľmi pekne vítam u nás. Dobrý deň. Skôr než prejdeme k prezentácii knihy, tak možno by sme vás trochu predstavili, určite vás mnohí poznajú, ale pre niektorých možno je vaša osoba ešte neznámou, tak by sme vás trochu približili. Vy ste vyrastali v rodine známeho etnológa, folkloristu, historika. Je možné, že teda, alebo je zrejme, že to nejako ovplyvnilo vašu budúcu dráhu, ale skôr mňa by zaujímalo, či to bolo povinné alebo nepovinné. Skôr myslím tak, či ste v detstve tak sám od seba chceli pomáhať otcovi, alebo ste museli pomáhať otcovi? To, že som vyrastal v rodine etnológa, to je pravda. Na odľahčenie často hovorím, ale ja za to nemôžem. Samozrejme. Tak vyšlo nejako. A na otázku, či to bolo alebo nebolo povinné, nie, nebolo to povinné. Aj keď naša výchova určite nebola akože taká tá postliberálna, ako je teraz. Akože bola to hodne konzervatívna výchova, akože otec sa musel počúvať a tak ďalej. A čo sa týka tých akademických, vedeckých vecí, akože proste do toho nás otec určite nenútil, aj keď vždycky nás bral ako so sebou, ako keď sme niekam išli, ako pretože kvanta našich výletov, dovoleniek a tak ďalej, tak sa plánovalo, kde je nejaká zaujímavá lokalita, kde je nejaká zaujímavá komunita. Takže k moru, keď sa išlo napríklad Trabantom do Bulharska alebo do Odesy, tak to bolo proste také šibrinkovať, akože takže dva týždne sa išlo a dva dny sme boli pri mori. Takže asi tak nejako proste sa to nejak napadalo. Bolo to viac menej také prirodzené, tak ako sme viacerí vyrastali, že keďže rodičia nemali toľko dovolenky, tak väčšinou nás so sebou brávali či už do práce, či už na tú dovolenku, alebo pri tom ste k tomu pričuchli. Tam to vás oslovilo natoľko, že ste sa potom rozhodli sa tomu venovať profesionálne, ísť tu študovať, alebo... Určite, tam ešte treba povedať jednu vec, že ja som sa vedel v roku 69, v 68 prišli tanky, klasické okupácie a v 69, 70 respektíve začala normalizácia, v 71 začali tie klasické čistky proste a otca vyhodili z univerzity, keď som ja mal v podstate akože 3 roky a najbližších 8 rokov po vyhodenia sme sa živili tým, že 7 či 8 rokov, že pasol krávy na družstve v Kúrove alebo v Kružlove, Kúrove je jeho rodná dedina, potom v Kružlove, čo bolo spoločné družstvo. Takže u nás to vyzeralo tak, že skončil školský rok, otec s Trabantom prišiel, išli sme na celé leto proste do Drevenice ako Sipanca, za dedinou, kde sme bývali a tam som boli až do 1. septembra. A akože otec obrazne povedané prišiel domov až na zimu, keď sa krávy akože už ustajnili. Mm. Takže proste tých prvých 7 alebo 8 rokov pre mňa znamenalo akože fungovanie akože v tom dedinskom prostredí, v lese, v maličkej drevenici, pár kilometrov za dedinou, bez elektriky, bez vody, bez všetkého, proste tam sa boli celé leto. A zima potom písal a písal aj tam, pomáhali. Písal aj tam a písal aj doma. No, samozrejme, vtedy ešte nie a potom neskôr sa odsťahoval do Prešova alebo vrátil do Prešova a začal pracovať aj po kotolni. Čo znamená... čo znamenalo pre ňoho obrovskú kopec času, ako, takže sa proste čítalo, písalo a neviem. Čiže klasický dizident. Tak, dneska by sa to takto dalo povedať. A toto je jedna rovina. Druhá rovina, čo je, otec bol obrovský knihomoľ a to asi sa nejako pretavilo. Takže u nás doma
my sme v podstate nemali knihovničku alebo knižnicu, my sme bývali v knižnici, pretože u nás boli knižky všade. Už keď nestačili ako police, my ako knihovníci to poznáte, keď nemáte bez polic, tak prvé, čo urobíte, že nastavíte police pred nich a budete ich mať v dvoch radoch, tak to už sme mali, ale to už nestačilo, tri už bolo trošku veľa. Tak proste zistil, že sa dajú police prišľubovať na plafón. Takže proste my sme z plafóna mali ešte proste police, akože proste všetky ako priečky, ktoré boli, to bola knižnica, ktorá proste delila nejakým spôsobom, akože do vás mali nejakých 20-30 tisíc kníh, takže otec ich pred pár rokmi ako sa dohodol so štátnou vedeckou knižnicou v Prešove a daroval väčšinu časť zbierky alebo svojej kolekcie tam. Ja neviem, koľko, 10-15 tisíc knížiek, 20 už tam odovzdal. A v tom dome to nie je vidieť. Do dneska to v tom dome nie je veľmi vidieť. Takže takéto to knihomoľstvo, čítanie, vzťah ku tradičným veciám, akože to bolo tak prirodzené v tom prostredí, v ktorom som vyrastal. Či to bolo, to, že som sa rozhodol študovať etnológiu, samozrejme, klasika, človek, kde sa kozmonauta, neviem čo, všetko. Dlho sa človek nerodí s tým, že chce byť etnológ. Nie, dlho som uvažoval, že chcem byť geológom. Až kým sme na gymnáziu v prvom ročníku nedostali geológiu a zistil som, že to nie je len zbieranie tých krásnych kamienkov, ale že to proste je, tak jak každá vedná disciplína proste má strašne veľa akože proste takej sivej masy, ktorú musíte zvládnuť a musíte, a to ma až tak nebavilo, takže viac menej už v prvom ročníku na gymnáziu som sa nejako rozhodol, že niekde na tie spoločenské vedné disciplíny, a že tá etnológia asi to bude akože taký prirodzený výber. Čo považujem dneska za obrovskú výhodu. Každý rodič, ktorý má deti, a ja ako dneska už čtvrstoročie pôsobím na Prešovskej univerzite a učím študentov, tam je extrémne silne vidieť, či príde na daný obor človek, ktorý vie, že ten obor chce študovať, alebo tak nejako mu to vyšlo. A to sú nebetičné rozdiely, ak to hovorí. A ja som mal obrovskú to šťastie, akože proste, neviem, jak sa to stalo, ale stalo sa, že ja som sa rozhodol, že som to teda etnológiu alebo proste tento smer už na gymnáziu. Takže ako na vysokú školu už som myslel zo trojročnou praxou, obrazne povedané, akože prírodom švôčky a všetky tie veci ako výskumy sa robili. Takže to bol taký môj prirodzený vývoj. Išiel som študovať do Prahy, dôvod bol veľmi prozaický, etnológia sa vtedy otvárala, to je 87. rok, sa otvárala nejako ob rok alebo ob každé 2-3 roky, buď to Bratislava, Brno alebo Praha, a v roku, keď som sa ja hlasil, tak sa otváralo iba v Prahe, v kombinácii s históriou, a čo som bol presvedčený, že ma tam nevedú. To akože som bol 100% presvedčený. Ja nejaké také dilinko tu z východu príde do veľkej Prahy, akože no, proste... No, ale s takým zázemím a ako, to, s takým to viem dneska. Akože, ale viete, vtedy to až také neuvedomí. A výsledkom toho proste, ako ja už som mal dohodnuté, že už ma berú na závozníka, akože proste niekde, no, dačo trebalo robiť. To sa tak vtedy nevievalo. Klasika. Ale ma vzali. Vzali ma a skončil som, no a niekedy v 90. rokoch sa trošičku ten môj záujem posunul, pretože klasické také tie mladické, študentské, každý, kto študoval, tak si hlavne v tých spoločenských vedách, ale myslím, že to platí obecne, ja nazývam toto obdobie také obdobie bohorovnosti. Keď si človek naštuduje prvé 4 knižky a povie, wow, konečne tomu rozumiem, všetko viem, a vy staré štruktúry, vy vôbec neviete, ako to funguje, proste záleste do hrobu, proste to ako my konečne vám ukážeme, ako sa to robí, samozrejme. A potom si naštudujete 3., 4., 5., 10., 12. knižku a zistíte, akože proste, čo všetko
je otázka času, kedy vytriezvete z tej bohorovnosti, akože, ktorá je. Človek dostaje. Tak, niektorí... Ale že ste už vlastne počas tej vysokej školy chodívali na rôzne stáže, takže asi tam sa to niekde odrazilo ten základ, tá prax. Vy ste absolvovali stáž v Kanade? Prvú stáž som absolvoval ročný pobyt v akadémii na Ukrajine. To bolo také zvláštne obdobie. Niečo podobné ako u nás bola Ústav pre zahraničných Slovákov, tak bola spoločnosť Ukrajina na Ukrajine pre zahraničných Ukrajincov. Tam som získal v 89. roku tak maličké štipendium na pobyt na Ukrajine. Takže tú revolučné obdobie som neprežil v Prahe, ale v Kieve. Takže som videl revolúciu zametovú revolúciu z diaľky, ale zase zažil som revolúciu na Ukrajine, akože tú zmenu, ktorá tam nastala. Potom som bol jeden semester v Mníchove na Ukrajinskej slobodnej univerzite a potom jeden rok som pôsobil na Torontonskej univerzite, tam je profesor Magoči, bol riaditeľom takého multikultúrneho centra multikulturalizmu v Kanade, kde som získal štipendium, takže som bol po takých pobytoch Kiev, Mníchov a Toronto. To bolo viac menej v čase ešte môjho štúdia. Profesor Magoči sa venuje Rusínom, aby ste sa takisto spočiatku venovali tej rusínsko-ukrajinskej problematike a potom zrazu prišiel záujem o Rómov, pretože väčšinou, keď si človek hľadá nejaké informácie o vás, tak nájde, že ste kultúrny antropolog a romista. Takže kde nastal ten obrat k rómskej problematike? Ten obrat nastal dosť také zvláštne. V 90. rokoch v Prahe, alebo po tom 89. roku, nám do Prahy začali chodiť prednášať zahraniční profesory, prevažne ako s nejakým vzťahom k Československu. Prednášali nám Gellner, Holy a tak ďalej, také špičky, akože chválim sa, že som mal tú čest zažiť aspoň na prednáškach Syra Karla Poppera a tak ďalej, ktorý prišiel do Prahy ako pre začiatočný doktorát. A jedný z tých profesorov, ktorý tam vtedy ma učil, bol kanadský profesor David Sheffield, ktorý v 93. roku urobil takú študijný pobyt svojim študentov na východnom Slovensku a požiadal ma, či by sa dalo zorganizovať nejaké stretnutie alebo nejakú prednášku k rómskej problematike. Vtedy ja som v živote v rómskej osade ešte nebol, nikdy som sa rómskou témou nevenoval, bol som orientovaný práve na Ukrajinu, na ukrajinistiku, na ten karpatský rovinu, presne akože v otcových šľapách. A vtedy sme skontaktovali práve Elenu Lackovú, či by nám neurobila prednášku. A to sú také životné náhody, akože proste, ktoré nenaplánujete, ktoré proste jednoducho prídu. A pani Lacková, vtedy už staršia dáma, ktorú som dovtedy ako samozrejme trochu registroval, poznal som to, prešiel, nie je zas New York veľkomesto, akože proste tá národnostná alebo etnická komunita, ktorá tu je, či rusínska, rómska, židovská, česká a tak ďalej, ako to sa vzájomne ako veľmi, veľmi dobre poznali, akože vedeli sme jedni o druhých. Takže v 93. roku už tu vznikol kultúrny zväz Rómov na Slovensku, ktorého pani Václava bola predsedničkou. Takže ten výsledok bol, že prišla a povedala, viete čo? Čo ja vám budem rozprávať? Vy tu máte autobus, že? Hej, máme. Poďte, ja vás vezmem do nejakej osady. Takto spontánne. Tak úplne, to nikto nečakal. To absolútne nikto nečakal. A teraz my sme vytreštili oči a vonku stal autobus, ako toto, že po obede sme mali niekam ísť. A v tom, tak sme sadli do toho autobusu a viete si predstaviť taký ten obrovský, veľký, no akože nie double decker, ale proste také tie turistické autobusy, cestovné obrovské, akože, ktoré sú vysoké. Do toho sa narvalo, s Davidom Šokom sa narvali ešte 30 študenti zo Spojených štátov z Kanady a ona nás odviezla do rómskej osady do Svidník. A
ako august, leto, a teraz akože do tej osady prišiel obrovský autobus, proste to je jak UFO, ktorý tam prišlo. A ja som vytreštil oči a mal som pocit, že som proste fakt na inej planete. 11 km od Prešova zrazu zistíte, že ste niekde, ako, že si fakt neviete predstaviť, že také dačo ešte dneska môže existovať. A vtedy David Šefer mu povedal, akože, Saša, počúvaj tu, ako kultúrni antropologovia hľadajú kadejaké kultúry, o ktorých nikto nič nevie, chodia kade do pralesov, do púšte, proste, ku inuitom a do divočiny. Pod nosom máš komunitu, o ktorej nikto nič nevie. Nikdy tu žiadny výskum neprišiel. Akože absolútne nikto nič. Ako, budeš blázon, keď sa toho, keď to nepustíš. No, začalo mi to tak vrtať, ale od 93. roku som sa začal nejakým spôsobom motať okolo romskej problematiky. V 98. začal ten veľký medzinárodný projekt, ktorý David Šefer viedol, projekt Svinia. Vlastne s ním doteraz. Doteraz, áno. A výsledkom toho samozrejme bolo rôzne míňanie sa a kríženie sa aj s pani Lackovou, takže David Šefer a pani Lacková bola práve tá, ktorá spôsobila, že som sa ocitol práve v romskej osade, kde neskôr som 5 rokov žil a kde som proste robil svoje výskumy a kde som vôbec poznával, čo to je byť Romom na Slovensku. Začali ste sa venovať tej rómskej problematike, viac menej teraz ste, ešte stále sa venujete tej rusinsko-ukrajinskej, ale také najviac sa venujete skôr tým Rómom. Ako si spomínali, ste tam žili 5 rokov, to ste len tak ako skromne povinno, ale to by ma zaujímalo možno trochu viac, aké to bolo, keď ste tam prišli. To ste sa rozhodli hneď, ako ste sa tomu venovať. Znovu, v kultúre obecne platí, že jedna vec je taký ten ideálno-typický model a druhá vec je realita. Keby som to mal povedať, skúste sa popýtať ľudí a si prečítať, jak vyzerá typická tradičná slovenská svadba a potom skúste nájsť, kto ju takú mal. A zrazu zistíte, že nikto ju takú nemal, pretože raz bolo toto iné, tu som musel toto upraviť, hento upraviť, ale toto je taký ideál, ako ktorý bol. Takže aj ten ideál kultúrno-antropologických výskumov je práve o tom, že ak chceme o nejakej komunite niečo vedieť, musíme tam fungovať. Realita u mňa bola taká, že v 98. roku začal ten veľký projekt, kanadsko-slovenský projekt Svinia, ktorý trval 5 rokov, čo znamenalo byť 24 hodín k dispozícii, ja som bol lokálny manažer toho projektu tu na v Prešove, čo znamenalo 24 hodín byť k dispozícii ako komunite, k dispozícii projektu, proste tam sme mali kanceláriu, tam sme sedeli od rána do večera, od večera do rána, ako, čo bolo, to znamená 5 rokov môjho života znamenalo byť priamo v tej... No ale ako sme sprijali? Ako predpokladám, už prvýkrát, keď ste prišli na tom autobuse, tak to ste spomínali, že to bol šok a potom, keď ste sa tam opätovne vracali ako... vlastne postupoval ten váš vzťah s tými Romami, získavanie, budovanie si tej dôvery, lebo iné je, keď niekto príde z času na čas robiť nejaký výskum, iné je, keď tam s nimi žije. To, čo je veľmi dôležité, znovu, ako tá realita, ktorá je, prichádzate tam nielen klasický výskumník, ale prichádzate tam s nejakým rozvojovým projektom. To je prvá limita, prvé špecifika. Druhé špecifikum, ktoré je, dneska už viem, taká predstava o nebezpečnosti rómskych osád, o tom, jak tam, čo tam človek bude robiť, to je čistý mýtus. To je mýtus, ktorý proste je na úrovni, taká tá nebezpečnosť toho, že každá blondinka je blbá. To sú predsudky, alebo proste, že žena nemôže byť dobrý šofér. Akože proste to sú tak klasické predsudky, ktoré funguje. Potom zrazu zistíte, akože máte, už je to neplatí, že tá realita je úplne iná a
dneska môžem povedať, že neexistuje nebezpečná rómska komunita, to je mýtus. Mm-hmm. Ako áno, sú to chudobné komunity a pokiaľ samozrejme tam prídete ako, ako totálny hajzlik a horenos, proste a toto máte blbo a toto máte zle, no predstavte si, že príde ku vám domov na návštevu niekto, a to čo máte za firhangy tu, a ja, ježišmaria, taký koberec máte, akože proste a to sa nehambíte, akože takú farbu máte, no to ho vykopete. No, platí podobný princíp, no, ako keď cestujeme do zahraničia, že sme tam hostia a máme sa spraviť hostia. Presne tak, akože ste prišli ste do prostredia, ako kde ste host, a keď sa chováte ako hosti a chováte sa slušne a pristupujete k tým ľuďom ako k normálnym ľuďom, ktorí žijú proste bohužiaľ chudobnejšie ako sú, tak vás proste budú brať ako normálneho hostia a budú s vami normálne komunikovať a budú radi s vami komunikovať, pretože na druhej strane treba povedať, koľko nerómov vstúpi do týchto osad. Ako, keď vyškrtnete všetky, ktorí tam musia vstúpiť, policajti, úradníci, terénáci a tak ďalej, tak zrazu zistíte, že to je strašne malá skupinka ľudí, ktorí proste jednoducho sa rozhodli a chcú niečo pochopiť a chcú o tom vedieť. Takže prijali nás veľmi dobre, proste fungovali sa, no ale znovu. Plánovať. Na východe môžeme povedať, akože etymológia slova plánovať je slovo plano. Akože proste môžete si naplánovať, čo chcete, realita bude vždycky iná. Takže my sme začali ten projekt v apríli 98 a v júni 98 prišli tie povodne, ktoré rozvojový projekt zmenili na 2-3 roky na klasický záchranný projekt, pretože zmiatlo tam celú rómsku osadu. Museli ste tam, na rozdiel od Jaronic, kde bolo viac než 50 mŕtvych vo Svinej, sa utopilo jedno dieťa. Našťastie je to tragédia, ale porovnanie s Jaronicami dopadla Svinia ešte veľmi dobre. A tým pádom ako celé tie naše predstavy sme museli meniť za pochodu, jednak vďaka tomu a jednak vďaka zisteniam, pretože tie naše predstavy o tom, jak fungujú rómske komunity a čo tam všetko budeme a nebudeme robiť, ako boli, dneska už vieme, akože naivné, ale nikto predtým akože nemali sme skáďa čerpať. Takže akože to bol kontinuálny improvis, pretože to bol prvý väčší rozvojový projekt, ako, kde sa robili, kde sme skúšali ako kadečo v rámci veci, ktoré už dneska ako sú úplne bežné. Terénna sociálna práca, komunitná práca, akože inkluzívne škôlky a vzdielovanie proste. To len hovorím, ten terminológia, ktorože dneska ako to sa skúšalo tam, prvýkrát sme skúšali, či sa to vôbec dá, alebo nedá. No veď vy ste sa zapojili do nových projektov na niekoľko strán, to vydá pomaly, čo ste stihli za tých 20-30 rokov, keď to tak nazvú. Málo. Je to uhol pohľadu, no. Ale keďže našou témou je dnes kniha o Lene Lackovej, ja by som chcela len povedať našim čitateľom, že pokojne sa môžu zapojiť do našej diskusie, môžu písať prostredníctvom nášho Facebooku nejaké otázky, ktoré ich zaujímajú. My sa potom na záver tomu dostaneme, čiže najprv vás trošku ja vyspovedám a potom necháme priestor aj pre našich čitateľov. No a keď hovoríme o tejto knihe, o Lene Lackovej, ktorú ste napísali pri príležitosti z toho výročia narodenia, to sme mali pred týždňom 22. marca, tak by ma zaujímalo, premostíme z tých osád, ako vnímali povedzme Rómovia vo Svinni Lenu Lackovú, poznali, nepoznali? A aj keď to znie paradoxne, Lena Lacková, významná spisovateľka, Svinia rómska komunita, jedna z najzaostalejších rómskych komunít, ktorú tu poznáme, keď sme tam prišli, všetci ju poznali. Mm-hmm. Každý jeden ju poznal. Akože Elena Lacková proste bol pojem. Mm-hmm. Akože to ju poznal každý, keď ju nepoznal vizuálne, len keď počul jej meno, aha, jasné, oh, to je pani Lacková, ako, a už akože proste chodilo sa, ako pani Lacková, Elena Lacková bol pojem. Bol pojem, pretože to bol človek, ktorý v podstate vyrastal v rómskej komunite, narodil sa v rómskej komunite, vyrastal v rómskej komunite, aj keď potom sa odsťahoval z rómskej komunity, akože medzi majoritu do normálneho bytu, akože stále mal kontakt, chodil medzi tých ľudí, fungoval od narodenia až v podstate až do smrti. Väčšinu času pracovného pani Lacková
skutočne pôsobila priamo v tom teréne, rozprávala s tými ľuďmi, proste pracovala. Dnes by sme povedali, že robila akože fakt terénu komunitu, kultúru, sociálnu. Osvetová pracovníčka. Áno, ale znovu, nebola taká tá klasická osvetová pracovníčka. Tu pre osvetárov, akože osvetári to veľmi dobre poznajú. Akože proste, medzi osvetármi boli formalisti, ako ktorých ste v zásade nikdy nevideli, proste vám odtajkli si niečo tam. A potom ste tam aj takých zanietencov, proste ako, ktorí pracovali za štyroch a mali výkon za celú roky, obrazne povedané. Proste ľudí, ktorí proste boli zažratí, ako robili a bolo za nimi vidieť. Elena Lasková bola proste jedna, jedna ľudia. Možno nebola špičková úradnička, čo sa týka štábnej kultúry a tak ďalej, ale papierovačiek, ale ja neviem čo všetko. A to, skutočne toto bolo nepodstatné. Pre ňu bolo pomôcť tým ľuďom nejakým spôsobom a byť s ním v kontakte a nejak to tlačiť. A kedy vznikal ten nápad? Len to, že sa teda blížila, je storočnica, alebo už ten prvý kontakt s pani Lackovou bol teraz taký silný, že ste si povedali, ako ste ju spoznávali, že o tejto žene treba knihu napísať? To, že o tejto žene treba napísať knihu, bolo jednoznačne už dávno, ja som povedal, dobre, ako. Sú tu iní, sú tu ľudia, ktorí poznajú ďaleko viacej. Potom prišla tá smutná správa, keď pani Lásková zomrela a napríklad zistili sme aj s kolegami, že je pochovaná na cintoríne v Prešove v takom starom, zo 70 rokov hrobe so svojím manželom bez ničoho. Tak sme urobili zbierku, oslovil som pár kamarátov známych, dali sme dohromady peniaze a postavili sme jej ako pamätník a ja som stále hovoril, že keby každý jeden človek, ktorému Elena Lacková pomohla, a nemusí komu pomohla, kto si urobil kariéru na mene alebo vďaka Elene Lackovej, by dal len vtedy 1000, by dal len 20 eur, tak jej postavíme nie akože pamätník, ale postavíme jej mauzoleum. Mm-hmm. Akože proste ona ovplyvnila obrovské množstvo ľudí. Akože je to fakt, skutočne je to fenomén, ako, ktorý je. Ktorý sa vymyká tomu. Takže prvé bolo pre mňa prirodzené, že sme postavili aspoň pamätník, zaplatili za hrobové miesto a podobné veci. A keď prichádzalo výročie, tak som hovoril, ako počúvajte tu všetkým aktivistom, za chvíľku bude výročie Lackovej, nezabudnite na to, ako máte to. No nové výročie prešli ten bez povšimnutia. Áno, presne. Presne tak. Takže vo výsledku akože došlo k tomu, že Forma podporu kultúry národnostných menšín, Kulminor, v tej rómskej sekcii vyhlásil rok 2020 ako rok Eleny Lackovej. To znamená, že podporovali tam projekty ako zamerané na vzťahu k Elene Lackovej. A ja som vtedy tam požiadal o štipendium, že spracujem bibliografiu a životopis a archívne veci akože pani Lackovej, aby to bolo pohromade. A vďaka tomu štipendiu, ktoré som získal z kultúry, som začal spracovať tieto veci. Následne ma oslovili v štátnej vedeckej knihy z Prešova, že by radi vydali monografiu o Lackovej, čož bolo začiatkom roku 2020. A myslím si, že mnohí to tak máme ako znovu plánovať a o tom, keď mi začiatkom roku povedali, že do konca roku treba vydať knižku, jasné, ja mám za dno, proste brnkačka, proste to, no, ako, proste to zvládnem, není problém. Ako samozrejme, prišla pandémia, prišli akože jedna, druhá, tretia veci a zrazu zistíte, že aha, a Lackovej akože archív neexistuje. To som sa chcela opýtať, že nejaké zbytky archívu som odkúpil ešte od rodiny, aby ostali, akože potom niekam darujem. Niečo bolo v súkromných rukách, niečo bolo v fonde pani Mileny Hipšmanovej, ale ten ešte nebol spracovaný. Niečo bolo v Bratislave proste. Bolo to také roztriešie, niečo je v Martine, v Múzeu rómskej kultúry Rómov na Slovensku. To znamená, že Elena Lacková nezanechala za sebou nejaký ten klasický archív, na ktorý ako je bibliografia alebo historici akože proste
keď prídete a máte tam, tak to je potom radosť pracovať, akože máte spracovanú proste bibliografiu nejakého autora alebo niečo také. U nich bol možno ten problém, že ku koncu života prišiel ten byt, ale sa množstvo dokumentov stratilo. To bola jedna z takých tých nepríjemných životných peripetií a ona ich zažila v živote množstvo, ako, takže proste toto bola jedna z nich. A určite akože tiež tam veľa toho sa postrácalo, ale veľa toho sa postrácalo ešte aj za života pani Lacková. Pani Lacková, alebo Elena Lacková, bola kadečko, ale ako chýbala jej pár vlastností. Ako prvá vlastnosť, čo jej chýbala, ona nebola namyslená. Mm-hmm. Akože proste, nemyslela si, ako nebola bohorovná, akože nemala také tie pánske maniere. Nemala ako proste, pocit, že ona užije. Áno, tak to. Nemala pocit, že je VIP, keby sme to dneska, alebo celebrita, tak sa tam myslím, že nejak hovorí. Takže to je prvá vec. Druhá vec je, nebola to historička, takže ona na nejakú svoju bibliografiu a skladanie, akože proste treba tvoriť, ako to potom to urobíme takedy. A veľmi mala rada ľudia dôverovali. Takže vždycky niečo požičal, až tak mi to raz vrátiš, alebo to si nechaj kľudne, alebo to potom zistí, že už nemá. Tu mám nejaký rukopis, tak túto dopublikujte a posiela to kade. Takže proste je to... myslím si, že v tomto kontexte asi pre čitateľov bude veľmi blízke, pretože podobným spôsobom, ako aj trochu iným, fungoval Ujko Lazovič. Mm-hmm. Akože tiež kvanta veci a nebyť jeho synov a jeho potomkov, tak proste to je nočná múra pre archivára, pre bibliografa, pre všetko. Proste kvanta veci, proste na mnohých veciach. Proste, ako, a teraz si vezmite, že to Ujko Lazovič bol identické, ale opozitné dvojča ku pani Lackovej, pretože on zhraňoval, zhraboval tieto veci a teraz a Lacková to rozdávala, ako proste to rozsievala tieto informácie, takže o to je to šialenejšie. To možno vnímalo v kontexte tej osvety, že presne tak, áno. Nech to koluje, nech sa to šíri. A keď ste spomínali, že kým robila na tom národnom výbore, tak predsa len bola za tú praktickú časť, čiže chodili jasné, ľudí a áno. Nie. Čo medzi iným znamená veľa konfliktov s úradníkmi, pretože výkazníctvo a tak ďalej, akože spustu veci. Akože proste, jak budete vykazovať proste veci, na ktoré nemáte kolónku, alebo... No my to teraz alebo... pandémii zažívame, áno. Že dôležitejšie je podávať hlásenia, áno. Čo ste urobili, ako ste urobili, než to, či naozaj za vami niečo je. V posledných grantových schémach, akože ja stále hovorím, akože proste najdôležitejší papier je prezenčka. Áno. Akože proste prezenčka, áno. Naša kazenina, akože proste... Dobre, že ju nedávame ako bez prezenčky proste ani čiarnu. Mm. Takže bol problém dať dokopy všetky tie materiály. Bol problém dať dokopy materiály, bol problém a samozrejme do toho pandémia, takže zavreli sa vám archívy, zavreli sa vám knižnice. Problém pani Lackovej napríklad je, že ona publikovala strašne veľa, hlavne po 89. v rôznych periodikách, po väčšine rómskych alebo prorómskych, ktoré boli. Knihovnička, ako viete, že tie 90. roky ako boli z toho knihovnického alebo bibliofilského hľadiska ako trošičku také divoké. Vznikali periodika, zanikali, chvíľku to trvalo, boli peniaze nejaké grantové, akože proste niečo malo akože fakt krátku životnosť, niečo dlho. Rozsypala sa taká tá dovtedy štátna kontrola na týmto. A ešte sa, akože, taký ten prechod proste, takže spustu vecí, akože do dneska nevieme, kde sú, proste vieme, že tam niečo vychádzalo a dobre, kde sú aspoň nejaké exempláre. Takže v konečnom dôsledku sme sa so štátnou vedeckou knižnicou dohodli, že viete čo, nebudem schopný napísať monografiu, akože proste, ktorá je, a navrhnem vám niečo iné. Poďme napísať sériu knížiek o Elene Lackovej, kde dáme dokopy všetko, čo nájdeme o Elene Lackovej postupne, všetky jej diela, všetky jej články, postupne vybudujeme, doplníme kompletnú bibliografiu, archívne materiály, urobíme kompletný životopis, brodokmeň a tak ďalej, a postupne, aby bola Lacková vydaná na jednom mieste, pretože Lacková si to zaslúži. Aby proste,
prvý diel, ktorý vyšiel, začali sme niečím, čo máme pod nosom, a to je periodikum, najstaršie rómske periodikum, ktoré vychádza na Slovensku, a to je Romano Nebuli, ktoré vychádza v Prešove, ktorého prvým vydavateľom bol kultúrny zväz Rómov na Slovensku, predsedníčkou ktorého bola pani Jelena Lacková. Potom sa zmenil ekonomický zákon vo vtedajšom Československu 91. roku, to už vydáva združenie Ekatane, ale vždycky ten Romano Nevolil a Elena Lacková boli proste také siamské dvojčatá. No, je to v podstate tiež výročie, pretože vlastne 30. Je, presne tak. Takže sa to tak pekne snúbilo s tým nejvýročím. Presne tak. Takže tá naša predstava bola, urobme bibliografiu všetkých článkov Romano Nevolil od vzniku až po smrti pani Lackovej. Napíšeme poriadnu opravenú životopisnú štúdiu o Elene Lackovej, kde poopravujeme tie prvé chyby a omily, ktoré proste sú v jej životopise veľmi často zmieňované. Urobíme bibliografiu práve jej produkcie alebo produkcie o nej z Romano Nevolil. A začneme v prvom zväzku vydávať všetky veci, ktoré v Romano Nevolil Elena Lacková vydala. Takže tu je výber prvý, v druhej časti budú ten zvyšok, aby sme uzavreli tú etapu Romano Nevolil. A potom pôjdeme do ďalších periódik, do ďalších vecí, aby na jednom mieste bolo pre každého záujemca k dispozícii všetko, čo Elena Lacková napísala, aby sa to dalo dohľadať a dalo používať. To je vlastne pre tie budúce generácie najdôležitejšie, pretože potom sa už ľahko bude písať o Elene Lackovej alebo robiť ďalšie štúdie, ale kým dáte dokopy ten prvotný materiál, tak to je náročné. Ale vy ste spomínali, že aj nejaké tie nepresnosti v životopise. Pričom ona je známa, že životopis o nej vyšiel vlastne jej vlastnými slovami. Inak aj to je. No, narodila som sa pod šťastnou hviezdou. No, a to je práve ten omyl. To je skôr také umelecké spracovanie. Narodila sa pod šťastnou hviezdou je umelecký román alebo umelecký forma, ktorá je písaná spomienkovou formou. A je to v podstate rozhovor Mileny Hipšmanovej, špičkovej československej už nebohej romistky, ktorá od 80. rokov akože bola veľmi blízko blízkym človekom ku Elene Lackovej. Oni fakt boli ako siamské dvojčatá, obrazne povedané. A hodiny, desiatky hodín zapisovala spomienky a tak ďalej od Elene Lackovej pani Hipšmanová a pripravila do vydania práve to, akože tu narodila som sa pod šťastnou hviezdou, ale nie je to životopis. Je to životopisné literárne dielo, ktorého ambíciou nie je poskytnúť presné životopisné historické údaje, ale historickú emóciu, keby som to mal takto povedať. Ako, keby som hodne hyperbolizoval, Angelika Markíza Anielov je z obdobia Ľudovita 14., keď si to dobre pamätám, ale nie, nikto to nebude proste čítať s tým, že chce vedieť historické detaily alebo historické fakty ako Ľudovita 14. Na to si vezme inú knihu, ale potrebuje nejaký, ako, ale na čo je to dobre, môžu sprostredkovať nejaký ten pocit z tej doby. Ono je to celkovo, ako keby sme zabrali, že dnes je veľmi populárna tá orál história, alebo ústna história, ktorá naozaj prináša zážitky, rôzne vtipné veci, momenty, napínavé veci. Tú emóciu. Ako oživuje tie historické udalosti, ale vlastne encyklopédia sa podľa toho napísať nedá. Presne tak, pretože orál história má svoju limitu. Mm-hmm. Jedna z tých základných limit je, že to nie je historický prameň, ten primárny historický prameň, a človek si určité veci v určitých obdobiach vníma odlišne. Nehovoriac už o tom, že po určitom čase niektoré detaily sa vám môžu strácať. Aj sa modifikuje, je to veľmi subjektívne. Áno, akože proste, keby som sa vás opýtal,
kedy ste boli prvýkrát na amfiteátri v Prešove, v ktorom roku, tak asi mi to sleku nepoviete. Ako? No, tak vím, možno, že to bol obrovský zážitok. Ale ako spustu takých vecí, ako že už vám, ako aha, bolo to 87, 86, akože proste, akože proste obrazne povedané, akože, alebo v ktorom roku ste skončili ľudovú školu umenia, akože to si človek často zamyslel a môže tam akože dôjsť k určitým nepresnosťam a disproporciám, ktoré sú. A to je práve to, že tie spomienkové rozprávanie Heleny Láckovej je z historického hľadiska v detailoch chybné, alebo proste sú poplatné dobovým znalostiam, ktoré boli. Takže takým typickým príkladom, alebo proste boli zle interpretované. Mm-hmm. Takže prvý základná chyba, ako ktoré sa veľmi často akože robí, Helena Lácková, rodená doktorová. Helena Lácková nikdy nebola rodená doktorová. Dôvod je veľmi prozaický. Jej otec síce bol Nikolaj doktor, ale jej mama, Gžegoževičová, bola druhá manželka alebo partnerka akože doktora. Oni nikdy neboli zosobášení, pretože jej otec bol už raz ženatý s prvou manželkou, s ktorou mal dve dcery, ktoré vychovala, a tá manželka počas toho, keď on bol na vojne, ona odišla a už sa nikdy nevrátila. A tým pádom on nemohol uzatvoriť druhý zväzok, pretože formálne nemal, ako sa to nedalo. Takže čiste z formálneho hľadiska, akože ona bola nemanželské dieťa, ako, ktoré je, a v tomto prípade ide celá administratívna štruktúra ide po matkinej linii, nie po otcovej linii. To znamená, že ona bola rodina Gžegoževičová a domovské právo malo vo Varšave. Ako, pretože tam malo domovské právo jej mama. Takže to sú také, áno, nikto iný nepovedal ako doktorová, pretože každý ju priradzal v tej dedine ako k otcovi. To je to isté, keď som bol dieťa a v Kúrove, kde otec pásol kravy, kde sa aj narodil, keď sa ma pýtali babky, a ty si či? Tak som povedal Mušinkov, akože to je, no, Mikolaja od Kovaľa. Aha, to už vedeli všetci, ktorý to je. Akože Mušinka to im nič nehovoril, pretože automaticky akože som bol Kovaľim. Pretože niekedy tam, kde dedo býval, akože bola kovárska dielňa, tak proste všetci to poznali ako len pod týmto. Takže to bol napríklad taký z formálneho hľadiska, ako to proste taká. Napríklad ďalší taký moment tam je, že to bola prvá žena, ktorá vyštudovala vysokú školu. A to je znovu, áno, v 80-tych rokoch, kde boli vedomosti veľmi malé, ako mohol ten mýtus vzniknúť alebo poukázať na to, dnes už vieme, akože už v 50-tych rokoch máme akože romské vysokoškoláčky, ako učiteľky, ako ktoré pôsobili, ktoré sa narodili na Slovensku, pôsobili v Čechách a tak ďalej, takže určite nebola prvá žena. Ako je málo pravdepodobné, že by bola vôbec prvá romská žena, ktorá skončila Karlovú univerzitu, to si tiež nemyslím, ale akože to už nemám. Určite bola prvá Romka, ktorá skončila tú fakultu, ako ktorá študovala. Ale znovu, vôbec nejde o to, či bola prvá, alebo nebola prvá. Akože proste to sú veci pre historikov, ako je fenomenálne, že ona tým, že začala študovať, akože priniesla úplne iný level, iné vnímanie, ako predbehla dobu. Pretože viete si predstaviť, v 70-tych rokoch žena, rómska žena, matka detí, dokonca už babička, akože proste v tom čase, sa rozhodne študovať na druhom konci republiky. No mala 42. Áno, akože proste, ako, žena má sedieť doma, starať sa o deti, ako o to viacej v konzervatívnom prostredí rómskej denníky society, ale to isté by patrilo pre neromskú societu. Proste na dedine žena, ako ktorá má 4 deti, akože keby povedala, že chce študovať, tak to by bol totálny zjav. Akože proste, a nie to v romskej komunite. Akože, ja som sa v 90-tych rokoch stretla s tým, že jedna moja známa, ktorá pochádza z dediny nedaleko Prešova,
nebola vydatá, slobodná, 18-ročná a doma jej bolo povedané, že kde čo ona chce študovať na vysokú školu, doma aj zrobiť. A to ani nebola rómska komunita. Presne tak. V 70-tých rokoch to muselo byť naozaj niečo tako veľmi veľmi A ešte z východného Slovenska je študovať do Prahy, akože proste to je to fakt unikum proste. A znovu to bolo také v mnohých rovinách, kedy Elena Lacková predbehla práve tú dobu, proste ukázala, poprvé, dá sa vymeniť akože z klasického stereotypu Róm, cigán v osade, ticho, držať hubu a krok, a čo ti pán povie, bielý gáďo alebo kdokoľvek, akože proste podriadiť sa. Nie, môže fungovať, môže byť integrálnou súčasťou akože proste tejto spoločnosti, aj keď sa narodil v osade, nehovorím o rómskej inteligencii, ktorá toto už si zažila, dajme to, v 20-tych, 30-tych rokoch, alebo ešte za Rakúska-Uhorska, ukázalo, že sa to dá. To je prvá vec. A druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, ukázala sa, že a čo, že je žena? A čo má byť? Akože proste, a že má deti? A čo? Akože ukázala, že sa to dá a že proste bola tým pozitívnym príkladom, kde v dnešnej dobe sme to nazvali. Tam napríklad bolo možno aj to, tá interpretácia toho, čo ona povedala, lebo aj v tej knihe, ktorá o nej vyšla, aj v životopise, ktorý o nej vyšiel od pani Hybešovej Jočilanovej, tam sa píše, že keď nastúpila do školy, tak ju dekan predstavil, že máme tu medzi sebou prvú Rómku. Ale to sa nehovorí akože prvú všeobecne na vysokej škole, ale len v rámci zrejme ich fakulty. Presne tak. A to isté, akože často sa hovorí, ako z toho sa odvíjajú ďalšie mylné stereotypy o tom, že bola prvá Rómka, ktorá proste začala študovať akože mešťanskú školu vo Lekovšari, že nebola prvá Rómka. Je extrémne málo pravdepodobné to, čo sa hovorí, že bola prvá, ktorá vedela vôbec čítať v tej osade. Akože proste, to už sú také akože proste umelecké spodobenia, akože ktoré nemajú hovoriť o tom, že skutočne bola prvá. Ale akože tá má odovzdať tú emóciu, že znalosť čítania a písania v tej dobe a v tej rómskej komunity nebola bežná. Mm-hmm. Akože proste to je veľmi dôležité. To isté je vysoko pravdepodobné, že ona nebola pri sťahovaní rómskej osady vo Veľkom Šariše pod Bykoš, pretože v tom čase rodila svojho prvého syna ako v Kapušanoch, ktorá nebolo to na jeseni, ako ona hovorí, bola to v auguste, ale znovu, to nie je kritika, to sú drobné detaily, ako my historici dokážeme proste poupravovať akože tieto veci, pretože to, čo ona chcela v tejto časti, alebo v týmto spôsobom odovzdať, je ten vzťah, negatívny vzťah ako miestne gardistické, ako chunty, ktorá bola, alebo proste gardy, ktorá za slovenského štátu vo vzťahu k Rómom. A ten vzťah určite nebol ideálny, ako bol všetko možno. Ona bola, neviem, že prvá, ale určite medzi prvými, ktorí upozorňovali aj na problematiku rómskeho holokaustu. To bola ďalšia vec, ktorá je ako podľa mňa akože predbehla o niekoľko desaťročí, predbehla dobu. Pretože v 48-49 roku napísala prvú hru Horiaci cigánsky tábor, kde už poukázala práve akože proste na persekúciu Rómov počas druhej svetovej vojny, čo je v dnešnej terminológii rómsky holokaust, ale ona, tá premiéra, Milonie je veľmi často v roku 48 bola v 49. V 49. roku premiéra tejto hry na tému persekúcie Rómov v druhej svetovej vojne, to je rómsky holokaust, keď o tejto téme na európskej úrovni sa začalo hovoriť niekedy v 70. rokoch. Ona predbehla o niekoľko dekád vôbec túto tému. Takže v mnohých týchto veciach, akože ona bola, nepoviem vizionárka, ale proste cítila veci tak, ako sa nakoniec ukázali, akože, že majú byť. A keď ste to vlastne tak prebrali, vy ste ju poznali osobne, alebo kvôli tejto knihe ste sa museli tak
zahlbiť viac do tých poznatkov Elene Láckovej, že čo bol taký ten nehnací motor, lebo naozaj ten život mal niekoľko vzostupov a pádov, nebol úplne jednoduchý. Čo vlastne hnalo do tých besied, do tej osvetovej práce alebo do tej terénnej práce? Podľa mňa, ako ona bola presvedčená o svojom videní sveta, to videnie sveta, ktoré bolo, sa ukázalo a ukazuje dneska, akože bolo fakt vizionárske. Ako, a za akým zámerom to ona robila? Čo tým sledovala? Akože, alebo mňa fascinuje, že... Prečo ľudia píšu? Prečo spisovateľia píšu? Áno, máte spisovateľa. Áno, pretože máte potrebu, máte nejakým spôsobom potrebu. Prečo nejaký človek vyrezáva niečo? Prečo? A teraz nehovorím už o profesionálnych spisovateľoch, alebo maliarov, alebo rezbárov, ako ktorí proste to majú ako živobytie. Máme kvanta amatérských, inzitných akože, maliarov, ktorí proste majú potrebu to robiť. A ja som presvedčený, že Elena Lásková mala tú potrebu, proste chcela ukázať. Podľa mňa obrovskú úlohu na formovanie jej svetonázoru mala socialistická idea, ako komunistická idea. Tá utopistická ako z tých 50. rokov, ale teraz nemám na mysli ako, že tie procesy z 50. rokov, ale taký ten až ľudový ideál, ktorý bol ako utopistický, rovnostársky, kde on... Možno sa nájde je... po druhej svetovej vojne, že ľudia chceli veriť tomu, že bude lepšie a že si môžeme veriť všetci rovni. Áno, to je niečo podobné v našej generácii, a čo si môžeme pamätať, takéto eufória po 89. roku. A za chvíľku tu budeme proste ako vo Švajčiarsku a tak ďalej, akože dokonca to bolo na billboardách, akože proste ja neviem čo všetko. A potom sa vytriezva, keď si všimnete, stále tu máte proste ľudí, takých tých idealistov, ktorí proste idú stále za touto ideou a majú potrebu akože robiť človek, s ktorým som sa striatil, ja som veľmi, veľmi blízky, ja som veľmi rád ako, a veľmi si uvažujem napríklad Fedor Gál, ako je taký tým typický príklad, Miro Polák, proste takí tí idealisti, ktorí proste majú robiť, tak ako ona bola presvedčená ako o tej rovnostárskej spoločnosti, ako, a bola aktivistka, bola človek, ktorý proste presvedčil, že ľudia by sa mali chovať k sebe slušne a že všetci ľudia môžu žiť v poriadku, keď sa budú snažiť a keď snažiť sa na oboch stranách. A myslím si, že tento odkaz je stále platný. Keď dáme tú nálepku alebo ten obal proste toho ideologizmu proste dole, no tak proste tá podstata je veľmi blízka ku kresťanstvu koniec koncov, ktorú proste je taká až univerzalistická, by som povedal. A to už sme asi zabrali ako trošku do takých tých filozofických vecí, ale som presvedčený, že ona bola skutočne presvedčená o tom, že ľudia by mali žiť dobre a že môžu žiť dobre, len sa o tom musia snažiť na oboch stranách. Že verila jedne aj druhé strany, že sa to môže dať. Ja sa opýtam, máme nejaké otázky? Zatiaľ by som teda len pozdravila od pána Janka Medokisa, to asi Medokíša. Áno, že pán Mušinka je skvelý odborník na romskú otázku. Mám pár kníh odložených pre ňo. Potom máme tu aj milé pozdravy z Moldavy nad Bodvou. Pani Sikorová píše, že výborné besedy a aktivity, veľmi tvorivé knihovničky sú v tejto knižnici, ste perfektní. Tak ďakujeme veľmi pekne zatiaľ. No a ja by som sa, lebo pomaličky sa nám naplňa hodina a neviem, ako to ubehlo, ešte tu by bolo dosť veľa otázok, ale skôr ma zaujíma, že keď sme spomínali, že Elena Lacková teda v mnohých veciach bola priekopníčka, vizionárka, tak ste spomínali, že proste viac ako papierovanie, tá aktívna činnosť, spočítali ste alebo dopatrali ste sa k nejakému číslu, na koľkých besedách alebo školení, alebo stovky. Ako len... len repríz horiaceho cigánskeho tábora, ako pretože ona dostala drobnú dotáciu potom, aby založila kočovné rómske alebo kočovné cigánske divadlo akože v tom 49. roku, tak za myslím 2 roky akože malo viac než 100 repríz.
to je predstavenie. A v 90. rokoch Dekatane organizovalo takú sériu koncertov a besied a stretnutí. To fungovalo myslím 2 alebo 3 roky, tak projekt sa volal Spoznajme sa, v rámci ktorého chodil po Slovensku. Ale v rámci tohto programu Elena Lacková bola schopná realizovať viac než 300 besied. Ako za necelé 3 roky. Proste, a to už hovoríme o 80-ročnej pani, ktorá 300 besied, akože proste to je... Tak každý tretí deň jedna. Tak nejako. Áno, bežne bolo 2 aj 3 besedy za deň, pretože ráno v škole, na obed proste niekde v inej škole, večer v nejakej knižnici, takže proste to bolo deň. Ja ju poznám, pani Lacková mala rada tie besedy, mala rada rozprávanie, hlavne s deťmi, ako ona mala veľmi blízko k tým deťom. Bola presvedčená, že proste ako tam treba loviť, tam treba hľadať, tých treba motivovať najviac. A asi si našla akože proste taký ten mechanizmus, ako s deťmi komunikovať, čo obdivujem, pretože ja síce som učiteľ na vysokej škole, ale ja obdivujem každého, kto pracuje a učí na základnej škole, pretože je to nesmierne náročné, ja by som to nezvládol. Akože proste ja som prednášal raz na základnej škole a myslel som, že vyskočím z kože. Takže akože skutočne klobúk dolu pre všetkými učiteľkami. Základná škola prvýkrát v 5. ročníku bola aj pre mňa ťažký šok. A to som z učiteľskej rodiny, pretože moja mama je učiteľka akože, otec je tiež pedagóg v tom, takže na vysokej škole ešte posledných pár rokov pred dôchodkom mi bol šéfom a moja mama, keď niekomu hovorím, tak to sa hovorím, to odpalí dekel, keď poviem, že na druhom stupni základnej školy mama mi bola triedna. Ako viete si predstaviť puberťaka akože proste a mať vlastnú mamu triednu. Akože to... Ako, no, by si myslel, že veľká výhoda. Ako, ani na to. Takže... Máme teda ešte nejakú otázku? Áno. Teraz sme spomínali teda tých študentov a že vyučujete na vysokej škole. Možno by nás celkom zaujímalo, že či zapájate do takýchto aktivít, ako napríklad na spoluprácu aj svojich študentov, takéto monografii, a ako vlastne mladí ľudia na vysokej škole vlastne pristupujú k Elene Lackovej, aký majú na ňu pohľad? No, moje pôsobenie na vysokej škole je v dvoch rovinách. Ja som tam formálne ešte stále ako vedecko-výskumný pracovník, takže ja prednášam na rôznych katedrách, na rôznych študijných oboroch, ale už druhý rok máme otvorené na Prešovskej univerzite učiteľstvo rómskeho jazyka, literatúry a reálie. Akože, že unikátny študijný odbor, ktorý nie je nikde, ani v Československu, ani na Slovensku, ako učiteľský odbor. Včera ste tuším, máme nejakú otvorenú prednášku? Áno, mali som otvorenú prednášku, áno, ako Janka Gáborová Kroková akože, pozvala na online prednášku pani Kukijovú, akože spisovateľku, takže snažíme sa aj takýmto spôsobom. Takže tých študentov my máme ešte relatívne málo, ale akože tí študenti, ako ktorí sú na rómskom jazyku literatúry, všetci samozrejme poznajú, už nehovoriac o tom, že jedna z prvých študentiek, ako ktorá sa nám prihlásila, akože jej pravdučka, ktorá aktuálne študuje u nás, Natália, takže a samozrejme tento obor to nie je masový obor, kde by sme mali desiatky alebo stovky študentov, akože máme ich pár, ale samozrejme poznajú to meno a vedia o nej, takže proste Elena Lacková proste je všeobecne známa. A samozrejme vo svojich prednáškach, ktorí sú na kultúrnu antropológiu alebo na romistiku, akože to meno akože často spomínam, takže a myslím si, že na vysokej škole aspoň ľudia, ktorí sa motajú okolo jazyka, literatúry, okolo akože, týchto vecí, akože hodine registrujú to meno, že hej, aspoň vedia, že niečo také, že to poznajú. Čo je veľmi dobré, pretože keď si vezmeme
bohužiaľ v školskom systéme na Slovensku, ktorý je na základnej alebo na strednej škole, sa o menšinovej literatúre, o menšinových dejinách nedozviete skoro nič. Akože proste o Maďaroch sa dozviete, akože sme akože za Rakúskoho horka nás gniavili, to nediskutabilné, ale akože si sú niekde na juhu Slovenska, a že ich po druhej svetovej vojne vyhodili, pretože kolaborovali s Hortým, to je tak maximálne všetko. Niečo málo sa dozviete, že tu bola nejaká židovská komunita, len kvôli tomu, ale sú nie kvôli tomu, len v kontexte práve holokaustu, ktoré, ak by bežný študent povedal proste nejaké židovské meno, spisovateľ, alebo proste, neviem, ale Rusinov, Ukrajincov už vôbec nie, akože proste, ako pre východňarov, to sme vyšáhani Rusnáci, ak sa hovoria, takže ako v nejakých tých pejoratívnych, akože humorných médiách, ako teraz sa to mení, pretože Miško Hudák, akože už je trošičku, ako je známy. Už je väčšia invázia. Je väčšia invázia, takže, ale bohužiaľ, akože proste ten vzdelávací obsah, na bežných slovenských školách bohužiaľ. Akože chýba tam vôbec celkovo nejaká tá regionálna výchova, čo sa mi aj trošku snažím tu nadostať školy na rôzne prednášky, ale teraz momentálne to ani nie je možné. Máme ešte nejakú inú otázku? Z tejto prednášky asi je každému jasné, že máte veľmi pozitívny vzťah k pani Láckovej. Skúste nám vypichnúť, čím vás vlastne akože taký ten top, ktorým vás očarila. Prečo práve, prečo sa venovať práve jej? Keď máme prečo Láckovo? Áno, prečo? Pretože si to zaslúži, pretože to je unikátny človek, akože podľa mňa, akože to bolo, ako keď pominiem a ocitujem svojho otca, akože ja ako romista, akože pre mňa je psou povinnosťou proste sa týmto, takýmto ľuďom venovať. A tak jednoznačne na Lácko asi to zaslúžil, akože proste to bol tak pozitívny, tak unikátny zjav, ktorý osciloval medzi inzitnosťou a genialitou, proste jej, jak sa to slovensky povie, zavzatosť, taká tá húževnatosť, akože proste idem a robím a ako som presvedčená o tom, akože proste toto má zmysel. Taká odhodlanosť. Áno, taká proste taká tá hrebendovská, viete, akože proste, ale akože, bo treba, deje, akože proste, hej, akože treba to zrobiť, akože nikto to iný nerobí. Akože, hej, akože, a kto iný to robí, presne to bola Láckova. Akože proste ona bola šťastná, keby bolo 15 takých, akože, ako ona. Akože proste, ale vtedy bola len ona svojím spôsobom. A ak sa stretnete napríklad s takým tvrdením, že takýchto spisovateľiek bolo na Slovensku veľa, že predsa len je literatúra, ako na to reagujete? No, to sú dve roviny. Elena Lacková bol jednoznačne ako fenomén. Obrovský fenomén, literárny v organizačný, aktivistický, neviem aký. Druhá vec je, do akej miery je jej literatúra z formálneho, z toho veľmi skostnateľného literárno-kritického pohľadu dosahuje proste nejaké výšiny. Áno, jej literatúra možno nie je na úrovni špičkových svetových literatúr, nie je to Kafka, nie je to Hašek, nie je to Hemingway a tak ďalej. Ale použijem to príklad lepší z výtvarného umenia. Inzita má svoje miesto a niektorá inzita je tak vysoko cenená, že patrí ako do veľkých zbierok, akože proste Slováci v Kovačici napríklad, akože tí znamy, to je inzitné umenie, ktoré ako každý výtvarník povie, no ale dobre, ale akože tam tie postavy nie sú namaľované proste podľa nejakých noriem, proporcií a tak ďalej. A to nevadí, akože proste je to originálny unikát, ktorý patrí akože do toho a niečo podobné bola Eláckova.
Ako nejde o tú formálnu technickú stránku, ale proste celý ten kontext, ktorý je vytrhnúť jednu vec, ktorý by bola tak, to nemyslím si, že to je, že to je ten ideálny prístup. Akože to isté by sme mohli povedať, akože každý jeden znalec slovenskej literárnych začiatkov proste zistí, koľko tam bolo inzity, koľko je v slovenskej literatúre, čo aj alkoholikov, koľko ako bláznov, ktoré sa, dobre, ako aj predsa nebudeme toto vyťahovať, ako keď v určitom kontexte boli súčasťou vlastne nejakého dieja, nejakého hnutia, ako ktoré treba brať trošku z komplexnejšieho pohľadu. Áno, celkovo treba aj pozerať na to, že na rôzne druhy literatúry sú rôzne názory, nie každému všetko vyhovuje, ale knižnica by mala poskytnúť každému priestor, nájsť si to, po čom chce on siahnuť. Rozhodne je potrebné niekde začať. Je jednoduché nadväzovať na nejaké už predošlé vzory, od toho sa odpichnúť a byť lepší, ale vlastne Alena Lacková nemala veľa tých romských vzorov, od ktorých by sa mohla učiť. Jednak ako znovu, to treba brať ako neznalosť, neznalosť kontextu je veľmi často ako zlým radcom a druhé, po bitve je každý generál. Mm-hmm. Ako, som presvedčený, že dvia väčšina napríklad básnikov, aj súčasných, akože nech mi nehovorí, že sa nestretli s tým, že obyčajný človek kúpe, že toto je báseň, akože za toto ešte by som mal platiť, ako za toto 4 riadky, to je problém napísať. Akože obrazy povedané, no je problém. Aj niektoré obrazy, keď sa vezme súčasné moderné umenie, no. Hej, keď sú tam, povedzme, 4 paličky. Áno, to je jednak. To je skvelé a niekto sa bude na to dívať, že jednak, čo to je. A znovu, akože proste aj tie 4 paličky, ktoré, akože urobiť kopiu z nich je veľmi jednoduché, pretože takisto každý druhý, akože namaluje presne tie 4 paličky, ale ide o to, že veľmi často to moderné umenie je súčasťou nejakého procesu a nejakého kontextu. Ako, to je to samotné dielo vytrhnuté z toho kontextu, možno sa zdá byť úplne jurodivé, bláznivé, ale keď ho dáme do kontextu proste nejakých procesov umeleckých, ako ktoré sú, keď ich dáme do kontextu života toho človeka, tak zrazu má tam svoje miesto. A to je veľmi dôležité. A Lacková je presne ten istý prípad, akože nemôžeme vyťahnuť jednu vec. Samozrejme, nájdeme tam kvanta chýb, kvanta formálnych chýb, ako ktoré bude, ale moja odpoveď je, a čo má byť? Akože proste, ako Lacková je skutočne špičkový fenomén, spisovateľka, aktivistka, ktorá proste sa zapísala takou hlbokou mierou do proste rozvoja rómskej komunity Rómov na Slovensku, ako nikto pred ňou a zatiaľ nikto ani... No, takto a nikto po nej. Teraz ste mi nahrali na záverečnú otázku, lebo spomínali ste teda, že bola aktivistka, zapísala sa veľkou mierou, vy sám ste rovista a teraz máme ščítanie obyvateľov, práve na mne skončí. Malo pôsobenie Eleny Lackovej vplyv na to, aby sa Rómovia začali viac priznávať k svojej národnosti? Odpoveď je, ako chcete teraz moju akademickú odpoveď alebo moju aktivistickú odpoveď? Aktivistickú odpoveď, určite áno. Akademickú neviem. Akože skutočne neviem. Určite Alena Lacková patrila do tých, ktorí už dávno pred 89. rokom bola zastanca Rómov ako samostatného národa, ako bola jeden zo spoluzakladateľov koncom 60. rokov zväzu cigánov Rómov na Slovensku, dokonca bola v okresnom výbore akože tejto organizácie, veľmi tlačila na to, aby boli Rómovia uznaní ako samostatný národ, aby sa rozvíjal jazyk a kultúra, čož do 89. 90. roku nebolo možné, pretože Rómovia neboli uznaní ako samostatný národ, bolo to len sociálna skupina, boli to občania cigánskeho pôvodu, akože, ktorí boli bez možnosti prihlásiť sa k tejto národnosti, takže ona už tlačila akože toto dávno predtým.
A v 90. rokoch bola jedna z prvých zakladateľov alebo spoluzakladateľov toho kultúrneho zväzu Rómov na Slovensku, ktoré bola od sčítania po 89. roku počet Rómov, ktorí sa hlásia k svojej národnosti, každým rokom stúpa. Uvidíme, koľko ich bude. Predpokladáte, že teraz, keď je tá možnosť dať si tú druhú, lebo veľmi často sa stalo, a to nie je len rómska problematika, ale aj rusínska problematika, aj v minulosti, keď si vezmeme len pre tou druhou svetovou vojnou, tak pri sčítaní, tým si za slovenského štátu Židia nemuseli povinne uvádzať, hej, tak ich bolo o polovicu menej v Prešove a potom zrazu v 40. rokoch vybehlo na dvojnásobok. Čiže je tá tendencia, jednoduchšie je to mať v občianstve zapísané slovenský, slovenská národnosť, občianstvo, všetko, ale teraz keď je, nemusí sa jednoznačne, proste môže si človek ponechať tú Slovensku a prihlásiť sa k tej druhej, či už rusínskej, maďarskej alebo rómskej, predpokladáte, že teda vstupnú tie počty ešte viac? Chcel by som vedieť, že áno, a dúfam, že áno, aj keď samozrejme tu treba si uvedomiť, že národnosť v dnešnej dobe má trošičku niekde inú pozíciu, ako to bolo v 90. rokoch, ako to bolo v 80. a tak ďalej. A vy ste tu veľmi dobre použili jeden príklad, ktorý stále ešte rezonuje, aj keď 30 rokov už to nie je pravda. Ako v občianke už nemáme napísanú národnosť. Neuvádzame. Ako nikde. Ale nikde cestujete, nie? Nemáte tam národnosť, nikde. A musím sa povedať, mne sa vidí, že v občianskom práve, ani v pase, máte nationality v zmysle štátna príslušnosť. Uh-huh. Ako nationality nie je to národnosť, ako to je štátna príslušnosť. Uh-huh. Akože, áno, keď sme mali ešte to červené, tam bola národnosť. Uh-huh. A odkedy sú kartičky, či už to boli tie väčšie, alebo teraz tie menšie, tam národnosť už nie je. Uh-huh. Ako národnosť máte uvedenú v rodnom liste ešte sa tam dáva, ale už aj toto akože je dobrovoľné. A v zásade už nikde nemusíte vypisovať a už od 90. rokov národnosť je otázka, na ktorú nemusíte odpovedať. Ako je to dobrovoľná otázka, ako ktoré, takže ako, samozrejme z času na čas na Slovensku sa hraje s národnostnou kartou. V 90. rokoch to boli Maďarská alebo protirómska, Kotlebovci alebo proste SNS, ako by proste hrala ako s tou národnostnou kartou, to áno, ale v dnešnej dobu proste oproti minulosti v tejto napríklad vláde akože sa s národnostnou kartou ako hraje extrémne málo. V porovnaní s minulosťou, akože ten je výrazne v tomto smere to je výrazný posun. Samozrejme, pandémia a tak ďalej. Takže skutočne si nedokážem povedať, a netrúfam povedať, aké budú výsledky a chcel by som, že by ich bolo viacej. A verím, že ako je veľká národnosť, ktorú pomôže, pretože to môže výrazným spôsobom vyriešiť problémy mnohých rodín, ktoré sú ako som Slovák, som Róm. No to má tak teraz, ako je možné si uvieť obe národnosti. Tak určite svojou trochou k tomu pristala aj Elena Lasková, ktorá aktivizovala, chodívala na besedy, snažila sa presviečať Rómov o tom, že sa majú prihlasovať k tej svojej národnosti, takže uvidíme, aké budú výsledky. A ja veľmi pekne ďakujem pánovi Mušinkovi za to, že prišiel do našej online debaty a prezentácii jeho knihy o Elene Lackovej. Budeme sa tešiť na ďalšie diely. A budeme sa tešiť aj niekedy v budúcnosti na besedu, kedy už budú môcť prísť aj naši čitatelia osobne, aby to predsa len bolo také živšie a voľnejšie. A ja ďakujem aj čitatelom, ktorí až doteraz sledovali nás na Facebooku. Touto besedou sme vlastne ukončili nielen týždeň s Elenou Lackovou, ale aj marec mesiac knihy. Zároveň sme dnešným dňom ukončili aj zbierku pre zdravotníkov Prešovskej nemocnice. Za všetky darované knihy vám veľmi pekne ďakujeme. A ak by ste nás chceli sledovať aj počas Veľkej noci alebo krátko po nej, tak ešte môžem spomenúť, že sa dá nominovať kniha roka PSK, teda všetky knihy, ktoré sa týkajú regiónu Prešovského samosprávneho kraja a vyšli v roku 2020. Nominovať knihy
je možné až do konca mája 2021. Potom zasadne odborná porota, ktorá vyberie víťaza, ale takisto čitatelia budú môcť v ankete dať svoj hlas v svojej obľúbenej knihe. A dúfam, že teda pandemická situácia nám to umožní, že budeme môcť znovu urobiť aj výstavu z týchto kníh, ktorú si budete môcť prísť všetci pozrieť. No a ešte úplne posledná vec, ak by ste chceli si urobiť takú virtuálnu prehliadku, či už o knižnici alebo o osobnostiach Prešova, tak v rámci projektu Interreg sme spolu s knižnicou v Krosne pripravili také chodníky. My máme chodník umelcov, spisovateľov, učiteľov, hudobníkov, maliarov, vedcov. Máme tam potom aj takých pionierov, alebo tých, čo boli v niečom prví, no a nechýba ani chodník žien. Takže na našej webovej stránke nájdete všetky potrebné informácie k tomu. Takže sa s vami učím, ešte raz sa učím aj s pánom Alexandrom Mušinkom a želám všetkým pokojné veľkonočné sviaty. Ďakujem za pozvanie.